A tak aj teraz, keď budeme vstupovať do hrobu tejto vody, o Pane, chceme pochovať toho starého človeka a chceme stať z vody ako tí noví ľudia, to nové stvorenie Pánu Ježišovi Kristovi. Pomôž nám v tom, Pane Ježišu, pomôž nám v tom našom každodennom živote, aby sme kráčali a tak sa rozvíjali ako tá ruža, aby sme sa rozvinuli na Tvoju česť a na Tvoju slávu, na radosť našu a požehnanie našich blízkych. Haleluja, že si nás počul. Sláva Ti za to. Amen. Amen. Milovaný náš brat v Pánu Ježišovi Kristovi, pýtam sa ťa pred týmto zástupom ľudí. Vyznaj svoje vyznanie viery a vyznaj to, že miluješ svojho Pána. Pýtam sa ťa, veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a veríš Neho ako svojho osobného záchrancu a spasiteľa? Áno, verím. Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Zadržte. Prosím, ruky na pasie. Dobre. A Radiuško. Zadržte. Aleluja. Aleluja. Sláva Pánu. Náš milovaný brat Pánu Ježišovi Kristovi. Pýtam sa ťa pred týmto zástupom ľudí. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a veríš v Neho ako svojho osobného záchrancu a spasiteľa? Áno, verím. Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Aleluja. Aleluja. Naša milovaná sestra v Pánu Ježišovi Kristovi. Chceš vyznať pred zástupom týchto ľudí, že Pán Ježiš Kristus je tvojim Pánom, tvojim Bohom i tvojim Spasiteľom? Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a veríš v Neho ako svojho osobného záchrancu Spasiteľa? Áno, verím. Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Naša milovaná sestra v Pánu Ježišovi Kristovi. Vidíš tento zástup, ktorý teraz stojí a čaká na vyznanie tvojej viery. A tak ťa pýtam sa pred všetkými týmito ľuďmi. Vydaj jasné svedectvo. Veríš Pána Ježiša Krista, že On je Boží Syn a veríš v Neho ako svojho osobného záchrancu a spasiteľa? Áno, verím. Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Amen. Buď plná Ducha Svätého. Milovaná naša sestrička v Pánu Ježišovi Kristovi, pozri sa pred týmto zástupom aj deti, ktoré sú tu, aj mládeže, ale aj tých dospelých. Chceš vydať svedectvo o tom, že miluješ Pána Ježiša z celého svojho srdca? Na základe vyznania tvojej viery pýtam sa ťa, veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a veríš v Neho ako svojho osobného záchrancu a spasiteľa? Nahlas povedz. Áno. Áno. Vierím. Vierím.
na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zadrž dých, dobre, chycím ešte. Alebo tak, nedýcha, dobre. Príď, Duchu Svätý, a naplň toto srdiečko radosťou a pokojom a tvojim požehnaním. A ďakujem ti, že si zapísal jej meno do knihy života Baránka. A ďakujem raz, že budeš čítať mená Pani Ježišu a jej meno prečítaš. A pôjde do tvojej slávy. A tam sa bude večne radovať, lebo je večná radosť pre tých, ktorí prijali Pána Ježiša Krista za svojho osobného spasiteľa. Buď požehnaná a buď plná Ducha Svätého. A nech tvoju radosť nevezme od teba nikto až na veky. Haleluja. Amen. Amen. Áno, Pane Ježišu, ešte ťa pokorne prosím za tieto duše, aby si každého jedného ohradil svojou svätou krvou. Aby každý jeden, či je malý, či je veľký, či je dieťa, či je dospelý, aby bol pod ochranou toho najvyššieho, aby bol pod ochranou tvojej svätej krvi, aby žiadne čarodejstvá, žiadne moci temná nemali nad nimi žiadnu moc. A teraz vyhlasujeme v mene Pána Ježiša Krista, že tá najvyššia moc toho svätého na veky požehnaného Pána Ježiša Krista, nech táto moc ich ochraňuje a z jeho ruky ho nikto ich nevytrhne. Sláva ti za to, haleluja. Buďte plní Ducha Svätého. Vy, ktorí ste dnes prijali tento svätý krst, toto sväté ponorenie, v tejto chvíli, nech vás naplní Duch Svätý. Nech Duch Svätý naplní každý kútik vášho života. Buďte pokorní, buďte láskaví, buďte trpezliví a nikdy nerepcite, nešomrite, ale vždycky s ďakou a s radosťou prijímajte všetko, ešte keď by aj to bolo nepríjemné. A to v mene Ježiša Krista. Amen. Amen.